Po takmer roku je to tu opäť. Aha, čo som našiel v šuflíku. Cukríky rôznych chutí, dobrých, zlých, strašných. Niektorí sú chutné cukríky a niektoré mám chuť rozkopať a postaviť sa z vozíka a odísť preč. Veľmi ste chceli v tej poslednej časti, aby som natočil 4. časť. Absolútne som zabudol, ako to chutí, takže poďme na to. Nebudeme to nejako obkecávať, poďme proste tento, neviem čo to je. Začali sme veľmi zle. Otras, neviem čo to je, netuším. Druhé. Prosím, niečo dobré. Chtípe. Zatiaľ 2, katastrofa. Ideme na 3. cukrík, poďme na to. Absolútne sa nepozerám, neviem čo to je. Keď to je, no. Tento. Ako to vážne? Do srandy som to len tak skúsil, že dajme si, že tam už isto ostali len samé dobré. 4. už by to chcelo niečo dobré, absolútne neviem čo to je, super. Poď. Citrón. Paráda. Dobre, citrónikom som si napravil chuť, poďme na ďalší. Tento. No dobre, toto nebudeme už skúšať. Stačilo týchto čarovných super cukríkov. Ak tu bude 8000 lajkov, tak vyskúšam, čo bude najlajkovanejšie. Ale musí to byť niečo, pričom si neublížim. A niečo, čo ma naozaj postaví z vozíka. Toto už nechcem, pretože to je hnus. Stačilo. Idem ich odložiť a nikdy sa ich nedotknem.